Čaute lidi, ideme hrať dneska futbal. Dneska vidíte, napadla nás obtížnosť. No, víme, že sme už točili. Ja som točil Brawl Stars, potom Minecraft, ale vím, že... No tak ideme hrať, no takže aby sme to... Začneme, ne? No ideme. Iba tuto, a ešte tam sú aj padačiky, že ty trčneš. Počkaj, nie, do liti. 1-0, daj si gól. Mám bod. Ale teraz začínam ja zrazu. Opa! Idem gól. Nedáš. Pojadem jednu šupu. Tam skoro si vydal. A nie až tak silno. Tak radšej poďme normálne. Konečne jedno pogodu. Ne, To si tam jedno. neviem kamo, pice. Máš to vidieť? No vidí, no síce nás to vidí, ale to je jedno. Čo daro? Nás vidia? To je jedno. Kamo, a hlavne, inakšie, čo sme točili vtedy ten Minecraft, tak chceli by sme poprosiť. No nie, on si robí srandu. Jasné, kamo, my iba točíme takéto. Dobre, to som si fakt dala srandu. No a keď budeme mať 3 body, tak ukončíme hru. Kamo, ne. Epa! Kamo, choď preč. Nie, ťa bude vidno. Není. Portugal! Nedáš, veď ja som Messi. Teďka moja mám jeden bod. Čo je lepšie? Messi nebo Ronaldo? Napíšte do komentáru. Ja som si dal vlastne. Dobre, hrajme normálne. Také slabičky môžeš dávať. No. Kamo, hlavne dajte like a odbier. Nech vyhrám. Nech ja vyhrám. Dajte like, aby Darius vyhral. A dajte odbier. Aby vyhral on. Ajajaj, čistý on. Nepoviem vám, aké má meno. A to je neviem. Čo to povedal? Tak hlavne... Kamo, poď. Yes. Ne. Nie, do pice. Kamo, ty mi dávaš samé pecky. Teraz ti dám jednu pecku, druhú pecku, tretiu. Kamo, že som ti mal dať gól dávnu. Kámo, a ty máš odkedy jeden bod? Ty máš jeden bod. A ty máš tiež? Kde? Tam. No. Hráme do 2 golov. Tam musím už dať gól. Nenáš, že si silnejší. Bum. Do 3 si predtým vravel. Tak do 3. Díky, si dobrý pomocník. Máme tu jedného pomocníka, čo nám dáva lopty. Kam videl si to? Si dal skoro gól. Pozor! Nemôžeš, Aňo! Nemôžeš, typek! Som sa pomýlil. Kamo, my máme prezývky, ja mám prezývku Aďo a on má prezývku Daro. Kevin? Hej, On má Kevin. prezývku Aďo, kamo. My sa tak po celý život voláme. Skutočne ja sa volám. Nevral. Dobre, to nemám vraveť. Ale dajte 50 000 lajkov, aby to povedal. Odberateľ. Odberateľ. Pice, ne? A aspoň 23 odberateľov. Alebo 24 dajte. 40. Bo chceme prekonať takého ukrajinského odberateľa. Nech sa nám to podarí. No dobre. Tak lidi, zatiaľ. Čuuu.